Ahoj, dneska po druhý ďalší replayošo, ktorý by bol veľmi smutný, by bol pán Černý, keby to nevydal, pretože máme tu Giringo, a.k.a. Giring. Ujo Brzdič poslal taký hra, že samá desina bola, plával plťka po mori. Jo. Neviem, prečo som takto začal video. Iba ja prisahám, nemám v sebe nič, ešte len dopijam prvú kávu. Mal som ťažkú noc. Ach, to bolo pekné, bolo to dobré, ale ťažké. No dobre. Takže. Giring, neviem, či by som mal nejako komentovať Giringa s tým komentárom okolo, ale Giring už je taká stavlica v tej hre. To je ako jedna z tých úplne bežných lodí. Tu v podstate sa len budeme musieť pozerať, akým spôsobom dopracoval sa k tomu, k čomu sa dopracoval. Ja samozrejme viem, čomu sa dopracoval. A popravde, keďže ja výsledok viem, tak ja momentálne k tomu zbytku tej prvej kávy, keď ešte k tým viac ako deci kávy, ktoré to mám... Neviem, prečo som si začal robiť kávu do politrového pohára, čo mi úplne šiblo, ale áno. Posledný 3 dní to pijem akože na miesto dvojdecovej, pijem akože politrovú. Je to... Ne, 0,3 to je, aha, tak nič. Zdalo sa mi, že ten kofolácky pohár je... Áno, z kofoláckého pohára, priznáme sa. Na sedláka z kofola pohára pijem kávu. Dobre, nevadí. Chcem si vychutnať to, že akým spôsobom sa dopracoval k tomu, k čomu sa dopracoval. A vážne sa dopracoval k niečomu, čo normálne by som teda akože sánka dolu šéfe. A to hodne predbieham, to čo sa udeje. Pretože ja síce si nepamätám úplne tie všetky stožky vrátane damage'u, ale pamätám si hodne tie base XP. A teda akože také base XP, ja osobne poviem, že ja osobne u seba som také base XP nevidel tak 2 roky. Vôbec netuším, jak to tam urobil. Fakt to netuším. Strašne moc ma to bude teraz zaujímať, čo sa tu vlastne stalo, pretože... Ako toto dostať za Giringa, kamaráde, tak to si musel v nejakom momente byť tak šialene moc užitočný. AK v momente tých 20 minút hry. Celkom ma zaujíma, čo sa tu udialo. A klasicky, áno, na tejto mapičke. A výborne. Tým sústredený na Halajne. Krásne zoradený. Ty vole, tých 6 lodí tam. Thunderer ide doľava, Yamato uteká doprava. To ešte musí byť jeden rebel. Puerto Rico absolútne nesmeruje akože k tomu Ačku. Jako na čo? Fuck it, on má radar. Nepoužije to, pretože keď to použije, asi mu zdvihnú celé cenu za elektriku doma, tak sa bojí, nechápem. Nebol to tvoj spoluhráč, môžem do ňa nadávať, že? Chvala Bohu, kde to je, Puerto Rico, Roboš. Roboš, no tak, mal si sa lepšie učiť, no. Hindenburg, takisto, vytočený na prdel, ten už je v pozícii, ja farmím. Ja? Kdo má vacej? Jak moje hečka? Jo? Ty vole, neuveriteľné. OK. Thunderer sa tlačí dopredu, výborné, Kolombo trafilo komisára, komisár je chudák, bohužiaľ, to je tak láska, no komisár je strašne mekučký, výborné delá, pekný nálet, ale mekulinky. Každopádne, ale Brzdič už tam kliká, všimol si tú party, Yamato to medzi tým stočilo, kamaráde, to je viac zaujímavé to, čo robí henty dole, ak zatiaľ to, čo to robíme s Giringom. No, teraz mi vysvetli, čo si Brzdič v tejto hre... Je akože spravil, 4 minúty tu jazdíš, jak na výlete. A neurobil si. Máš 60 000 damage naspotovaného. Práve si dal boostiček. Tvoj, ten tvoj útočný... Tadere vás pomíde dopredu, ale tá útočná parta vzadu sa momentálne rozkladá na dve grupy. Jedna, ktorá sa snaží aj niečo zahrať, druhá, ktorá sa snaží trtuliť stále na Halajne. Myslím, že torpedka dojdu do Montány. Hám. No dobre, tak konečne. Sme niečo teda spravili. Nemáme to za nula. Nehráme na Ribanu, výborne. Balao. OK, Balao dostalo pekné nálety. My na Balao svietime. Tak. Ideme to takzvané jej vyžrať. Správne hovorím, ako hovorím. Jo. No a Bala už je ponorené, to už nevyžereme.
Každopádne v rámci slušného strieľania by sme ešte mohli zapáliť Montanu. Ó, vampír. Ejke komár, toho poznám. Asi zrejme dovolá bodkiaľ. Balavo je mŕtve, chciplona Wisconsina, výborné. Čo urobí vampír? Vampire. Vampire, ty, kde sa, vampír je celkom schopný dedečka, akože. Až na to, že nestrela po nás, on sa fokusoval asi niekde na niekoho iného. Enemácké balao ešte storpilo naše účko, U4501. Aj napriek tomu, že je domáce, tak dobre, že už je tam akože pod hladinou. Á, vampír na nás spúšťal torpeda, nevyšlo mu, pekne. Tak to budú nejaké expiky za vampíra, to som pochopil. Na Montanu idú stále torpeda, Montana je stále spotnutá. Celkom prekvapujúco, ešte stále žije pre mňa, na to, koľko mal HPček a ako veľa lodí máme my za sebou, tak by som čakal, že práve Montana toho nedožije tak veľa, že by ešte si šupla 3-4 salvy. Zjavne sa aj nikto z toho týmu za nami nechce úplne venovať, neviem prečo. Puerto Rico zaútočilo na jednotkovú líniu, hezky. Mr. Broadside, to je jak náš čerťas. Čerka si jedného nadal kapitán Broadside, to sme sa hodne smiali a potom fakt všetkým ukazoval buček a bol taký spokojný darca HPček, takže on sa z toho tešil, my úplne ne. OK, tu sme vyšli z kepu, tak za toto bodíky nebudú. To je celkom tipné. Conqueror ešte, á, Mr. Broadside. No ty vole, jak čerťas, no to ja, tak to pozri ho. Dobre. Joj, dofla, OK, tak pekne. Jakože, OK, tak niekto, wow, no minionka došla presne do toho, do čoho došla. Tak Colombo, pokiaľ si správne spomínam, odpadlo komisára, teraz odpadlo minotára, ja tak medzi tým akože šupnem tabulku. Takže Wisconsin zobral jeden kill, to bola tá ponorka, dve dal Colombo, dve dal Ujo Brzdič, OK. Montana stále žije. I will live forever! Montana, ty vole, dobre ide. Neuveriteľné. To je fajn. Totálne rozbitá, rozcupovaná lodička si stále pláva svojím životom a tempom. Neviem prečo, ale ide. Tu máme ďalšieho Giringa, ktorý sa snaží takzvané dopracovať sa k nepriateľskému zhluku lodí, ktorý stále fajtí s tými vodami na ľavej strane mapy. Stále má velikánska tendencia akože byť tam prilepený. Ja hovorím, podľa mňa na niektorých mapách a začínam byť o tom nejako presvedčený. Wargaming nám klame, sú za tým ilumináti samozrejme. Kto iný? Tuleň aj ilumináti, pamätajte si moje slova, jedného dňa sa to potvrdí. Určite to nie je konšpiračná teória. Ale ja som vážne presvedčený o tom podľa toho, ako tí nepriatelia dokážu kempiť na niektorých miestach, na niektorých mapách za každého počasia a okolností, že im to tam doslova vypisuje niečo, že ja neviem, proste tuto buď 5 minút a dostaneš bonus 100 dublonov, pretože ja osobne neverím tomu, že pri niektorých herných situáciách tí ľudia musia vidieť, že pred nimi není nič, len šíre more alebo oceán, nič ich neohrozuje a Gering nám zhorel, OK, to je pekné. Že pred nimi nie je nič a aj napriek tomu tí ľudia radšej budú objímať ten ostrov, ako keby potlačili to dvojité Včko. Dojde mi to niekedy absolútne také akože... akože nechápem tomu doslova. Nerozumiem, kde nastala chyba v Matrixe, prečo sa to tak deje, prečo tí ľudia nie sú schopní v podstate akože nejakého pohľadu na minimapu. Dokážem pochopiť, keď si niekto vypne chat, ale že sa dá vypnúť minimapa, to som nevedel. Prípadne ešte som si niekedy v dávnych dobách myslel, že keď potlačíš to CTRL, to je zase taký edukatívny prvok tohto komentovaného replay, keď potlačíš CTRL a pôjdeš na tú minimapu, tak pri potlačení takého malého kolieska, jedného väčšieho, jedného menšieho, si vieš dať, že názvy ľudí, vieš to vypnúť, potom nevidíš. Ne? A tak. Takže možno tí ľudia to nemajú v podstate, akože oni to možno nevidia, že proti čomu plávajú, tak sa boja, pretože on tam vidí len nejaké tie akože farbičky a on nevie, on si myslí, že to bude veľce špatné, netuší, že ako dá sa a nedá sa. Takže neviem to úplne pomenovať úplne správne, ale fakt niekedy je mi to strašne divné, čo tam tí ľudia robia. A tak ako ja som presvedčený o tom, že Wargaming stále má nado mnou taký ten trčíček a hlavne, že trafte ho torpedom, máte dublony, pretože ako
to je až neskutočné, čo ja dokážem pochytať, čo sa týka torped. Tak takisto som presvedčený, že niektorí tí ľudia nemôžu mať úplne v poriadku buď tú minimapu, alebo neviem, či to sa ani nedá robiť na skladovište. To si akože fakt som presvedčený o tom, že to ani nejde, aj keby si, vieš, že bol strašne moc, akože chcel byť zlý na vlastný tým a teraz si povedal, že ja vás vytrestám a ja to teraz budem kempiť. Hej. Tak neviem, či úplne sa to dá týmto spôsobom nejako pochopiť a pochytať, ale každopádne Schlieffen si prišiel do stredu pre torpedka, my sme sa zbavili lode, ktoré mala hydro. 100 000 damáž doma, 4 kily, OK. Midway dala lietadielka, aké stíhače, letí okolo nás. Asi to bude nejaký pridrop, pretože to asi nestíha hento drop. A on sa chcel otočiť do nás, aha. Tak to úplne, takže snažil sa asi pre toho Conquerora odhaliť našu pozíciu, mám taký dojem, stále letí nad nami. Jo, stíhače dole. Áno, stále letí nad nami. Midway pochopil, že zabiť dedečka by mohla byť celkom priorita, po tom, čo už zostávajú posledné tri lode, že ako fajn, OK. Medzi týmto dedečko dalo 4 kily. Aha, takto sa vyhýba torpedám? No ty vole. Ďalšie stíhače sme hodili nabité, výborne. Akože áno, stíhačmi krásne vieme odhalovať polohu nepriateľského torpedoborca. Je to pravda. Táto mechanika hry to umožňuje. Vo väčšine prípadov to robíme vo chvíli, pokiaľ nejaký náš spojenec má výhľad a dostrel na danú lodičku. Inak len darovávame letadielka a nemá to veľmi zmysel. Ale samozrejme, ako učíme sa každý deň. Dobroš, my tu bereme ďalší cap. Čože fajn. Opätovne správne stlačené P-čko, a.k.a. vypnutá protilietadlová paliva. Tým nás samozrejme nespočne priamo na tie 2 kiláky noc. Koľko to je? 2,5, 2,4, Magellan. Teraz to bolo vidno. Tak tam je to ideál. Uvidíme, či nám daruje ďalšie. Daruje nám ďalšie stíhače. Áno, poď. Ja ma to absolútne delá mimo nás. Conqueror mám pocit, že takisto úplne mimo nás delá, takže jediné, čo nás dokáže trafiť, je Midway samotný. Áno, keď na teba pustí stíhače, tak práve pri tej letke s tými monstrom oficiňovala bitevníky, to znamená teda tie lietadielka s raketami, sa to robí úplne najlepšie, pretože forsneš, takzvane donútiš nepriateľský torpedoborec použiť tú protilietadlovú palbu. Takže máš dosť času urobiť ten prelet, alebo ten správny uhol náletu, aby si vlastne dokázal to dedečko hitnúť. Takže v tomto prípade je to v poriadku. Tie stíhače, my sa tešíme z 25 lietadielok. Smoučiček na Yamato, bereme tretí cap. OK. Takže prvé 4 minúty výletnej plavby, teraz sme akože ale mega že užitoční v tejto chvíli. Smouk ešte nám stále dobieha, Yamato je stále vedľa nás, OK. Torpedka na Yamato, tuto nedostaneme, musíme si ho počkať. Akým spôsobom to Yamato sa bude točiť, pretože tie torpeda cez skalu úplne nefungujú. Ó, pekný blind do tej lietadlovky tentokrát. To bolo hodne tesné. Podľa toho, odkiaľ lietava s tými lietadlami, máme lietadlovečku, ale že priamo za týmto ostrovom. OK, my sa snažíme docúvať a dokepovať. Ó, v tejto chvíli ja osobne, ale to je môj osobný problém. Ja by som išiel robiť damáž a nekepoval, pretože ako vidíš, aké skore je. Wow, čapneš? No, čapneš, no, tak toľko kepiček. Máš reset. No, teraz uvidíme, či to Shikishimu dokážeme dostať. Prečo som to teraz uvidel, že to bolo Yamato, teraz vidím, že to Shikishima. Ty vole, to je Transformer, lebo ja, počkaj. Nebolo to doteraz Yamato? Hm? No, buď je ten týpek Transformer, alebo ja som slepý. To sú len dve možnosti. Prisahám Bohu. Tu je Midway. Ďalšie lietadla. OK, Shikishima sa ramla s Kolombom. Kolombo teda bola z tých jedna z užitočných spojeneckých lodí. Dobrý crossdrop. Dobrý. Zdá sa to, ale dobrý. Aooo, brzdič to vybrzdil, ty vole! Oj, ono. To sú iné bremba. AK, to nebudú kotúče. No pekne.
Ďalších 7, ďalších 9, expert na protilietadlovú. Wow, to bol dobrý hit z Midwayu. Tak ten bol mocný. Tri kepy za nami, no Midway samozrejme ako... Akože pustil si stíhače. Jedný vylietáva a automaticky druhého nad seba pustil. Prvne sa tie obrané, toto už sú tie štandard normál. My si s papami ďalšie lietadielka. Midway mám taký pocit, že tu je... Help me bro, I'm stuck. Aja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 j
Torpedka a Kraken? No, Torpedka und Kraken? Jo, no dobre teda ty vole Giring, no a teraz pozeraj. Tak pekne, máme 186 tisíc a 5 kilov, 43 lietadiel a chlapci a dievčatá, takto sa robia Base XP, o ktorých vám nerozprávali ani vaši starí rodičia. Pozri sa na tú tabuľku. 3891 Base XP. Oh, bože, to keby reálne mal tuto te vlajky červeného charaktera s týmito Base XP-ami, ja vám garantujem, že tieto tri čísla by ste videli najvyššie v histórii, aké ste v živote videli. Prisahám, keby tento gearing, keby brzdič toto mal, ale to nemôžeš vedieť samozrejme vopred, keby brzdič mal túto hru ovlajkovanú tými mocnými bonusmi, no minimálne modrými, samozrejme ideálne červenými kvôli tým Base XP-om, ja ti garantujem, že tento predný screenshot by vytrhol normálne tabulky Wargamingu. To by bolo šialené. Ja keď som videl, čo mi došlo s tými Base XP-ami, ja že prosím, čo spravil za skoro 4000 Base XP-ov? Veď nemal ponorku, ty vole. Vampíra ustrelal, Geringa za 4. Dobre, bereme midway s lietadlami, že tam je veľa expov. Ale na balavu 7 kill. A 3 kepy. Ja neviem. Nepýtajte sa ma, neviem. V tomto momente neviem. Jako slovami klasika. To mi nevychádza. Ale pekne. Jako Ujo Brzdič. No gratulka. 3891 Base Expov je teda akože... Po tabulke naše čísla mluví jasne, bol si extrémne užitočný, takzvaný platný člen týmu. Ja ti moc gratulujem takom. Samozrejme, Kraken je super, lietadlovka dole, lietadlo popapané, zobrané tri kepy. Úplne perfektos, Giring úplne akože super krásne urobený a zahraný. A tie Base XP sú teda jedna básen, takže... Možno mi niekto z vás v komentároch povie, za čo vlastne tá kombinácia Base XP bola. Že Nixo, pozerám sa na teba. Dobroš, díky mu, že ste pozerali. Ešte raz veľká gratulka Brzdičovi k super podarenej hre. Vám ďakujem za pozornosť a my sa počujeme už na streame. Nezabudnite, že zajtra je update na loďkách, takže nová misia na D-Day. A tak. Takže zatiaľ papriky pa.